tak to moc nevyšlo. To nie je dobrý deal toto, pochopil som. Dobre, toto som nečakal, že mi dá to trafiť. Nevadí, ide mi to dneska. Jaj, pačko, poďte tašky ťanky, to nejde. Chuťovička to bude. Yeah.
Vážne, on mi odpalil ešte aj muníciu? Dobre. To sa povie. Či ahoj. Ty kokos. Fuh. Takže stíhač musíme a bude to šupinské ideálne. Yes. Vždycky chcel. Ide to. Blank by to nešlo. Tak chlapec pokazil, že až len to. To sa čekal, čo? Dáš nekámo? Blbeček. Ale no, tak... Nefér.
Môžem? Au. Au, au, au. Toto bola blbosť, ako vždycky. Ale postupne sa lepšie. Postupne. Okay. Nevadí. Nevadí, nevadí. Chalani, už ste tu? Pozeráte, či ešte stále makáte? Toto je blbosť, toto je blbosť, toto je blbosť. Kúpaňu sa. Čo ani áno. Vážka, on bude ešte vkúchať do mňa. Ešte. Tam boli dva tank, tam bol ťažký tank došiel, ja som taký šikovný chlapeč. Až prečo mi tak blbosti ja? Načo? Načo, načo, načo? Povedzme, že Baška zabitka. A ten Defender, to mi prám dokonalosť. To som zarobil. Fajn. To sa povie úspech. Potente tank, dostajte muníciu a... aj. Tyvo, to je hodne teda čok. Nevadí, nejak to zvládneme. Nejak to dáme. Stop. Nikam zále zaspotovať. Čo?
ten ťažký tank. Ja, ten ťažký tank, nevadí. Peťko, každý komentár je fajn, ale tvoj je vulgárny, takže som musel vymazať. A náhodou, keď ma to človek vidí, nemusí si vybúť, môže s toho hrať. A ty? Bohužiaľ si malý pád, takže makaj. Tak díky za DPDčko. Ide to dneska úplne. Tak už niečo. No, to je lepšia bitka už. Fajn.
Chlapci, pozrieme, kam ideme. Defender. Kamo, motáš sa, jak svinia. Že tom... Tak ďalej chlapci, vylizajte mi sem to rany. Aj, zlikviden. Jak? Ma som nechal Bogu odkryť celý. Fajn. Ty seš mi... Nevadí. Tam máš byť. Milko, tam. Presne tam. Kde si? Všetne vyskúsiť. To čo to delo? Holy shit. Dobre, takže to máme vypnúť na ranu. Budeme zalezení a dúfať na šťastie.
Hodinovka tak si hodila. Jedna aspoň jedna z tých troch. Čo tam je? Super. Poď. Peťu, zaskočte repráky, dajte to. Jaj. Peťko, film sa má pozerať doma a nie v robote, jasné? To sú ťažké boje. Ako Fero, hrá tanky či vôbec nie? Čo on vie iné, ako sa smiať? To bolo jedno. Čo ja? Tu ti môžem naučiť takéto veci. Čiže, ako si tu budem pížať hodinu týmto štýlom? Ale nie, vodku, ty si vyšiel ako ja, vodku. Všimám si, že to nejde, ale to sa rozhrám možno po pár dňoch.
support tam, áno, hit tam tu, áno. I tak sa dá. Čan, tu blbosti robím jednu za druhou, nevadí. A, dve hodinky som rozhoram, keď príjete domov vy. Možno. Nechcem vieť svoje dneska. Aha, stop, dneska bude peklo. Venko, nevadí. Teraz babagať, mám ísť normálne hlajtko, alebo low tier, že to je, je to úplne jedno, kam pôjdem. Budem sa hrať na trošky tank. Prečo nie? Kde ma videl? Chceš, čo ma ten blbeček videl? Ne, toto bude dneska rýchlo ešte. Videl mi asi tak veľký koň, ale nevadí. Pa, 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 pa. Ja sa na chvíľu vypnem a pôjdem aj čo iné, lebo toto ma zabíja. Hej, ďakujem. Ja, stačilo. Chlapci, vidíme sa večer, vyšte domov, keď budete doma.